Predstavte si následovnú situáciu. Ste manažer, ktorý vie, že ho čaká nejaký náročný cieľ, náročná úloha a rozhodne sa zostaviť tím. Samozrejme, zostavovanie tímu nie je úplne jednoduchá ani rýchla záležitosť. No a keď už ten tím máte pokope, tak zrazu sa v tom tíme začne niečo diať. Cítite a vnímate to, že atmosféra je napätá, ľudia nekomunikujú úplne otvoreným spôsobom, vznikajú tam konflikty, ľudia riešia vzťahy medzi sebou, zabúdajú na úlohy. Jednoducho ten tím nefunguje tak, ako by mal. Ono je to trošku podobné situácii, keď si kúpite auto, je v zábehu a zrazu vy očakávate síce nejaké drobné odchýlky, ale stane sa niečo zásadné, ja neviem, pokazí sa vám spojka alebo motor nejde naštartovať. To sú také zásadné veci. No a čo teraz vlastne urobíte? Budete hľadať nejakú príčinu. No a príčinou toho, čo som na začiatku spomenul, prečo tie týmy nefungujú, vznikajú tam konflikty, ľudia nepodávajú pracovné výkony, nejak sa to nehýbe dopredu, práve môže byť niečo alebo niekto, kto dostal takú nálepku travič studní. No a kto to vlastne je travič studní, čo robí a ako si s ním poradiť, tak o tom bude aj dnešný videopríspevok. Vítajte, moje meno je Martin Prodaj, som lektor, coach, mentor, tréner soft skills tréningov a v dnešnom príspevku budem hovoriť o takej citlivej a neúplne príjemnej veci, a totiž o situácii, kedy sa vám v tíme objaví travič studní. Poďme sa najprv trošku pozrieť na taký historický exkurz, čo to vlastne, alebo odkiaľ to pramení, to pomenovanie, travič studní. Kedysi to bolo tak, že dediny, naozaj dediny v dávnoveku, čerpali vodu z jednej studne. A teraz si predstavte, že prišiel niekto, kto mal nejaké znalosti jedov a vôbec otrávenie alebo trávenie bolo v minulosti relatívne obľúbeným spôsobom zbavovania sa aj politických protivníkov. A teraz tento travič hodil ten jed do tej studne. Stačilo, aby bol jeden, a keď ráno dedinčania prišli nabrať si tú vodu, no tak sa priotrávili alebo otrávili všetci. No a čo teraz by sme mohli urobiť? Samozrejme, keď zostaneme pri tej metafore tej dediny, mohli by sme tých ľudí poslať k lekárovi, mohli by sme zmeniť prostredie, mohli by sme im dať nové pracovné nástroje, ale čo by sme nevymenili je buď ten travič, alebo tá studňa, do ktorej tí ľudia stále by chodili piť. A toto sa práve častokrát deje aj v tom vnútrofiremnom kontexte s tými tímami. Že máte tím, ktorý vám úplne nešlape na plné obrátky, a čo urobíte? Zvolíte nejaký team building, robíte špeciálne porady, idete niekam na opekačku a keď tak na to pozeráte a vyhodnocujete tie výsledky, tak zistíte, že to neprináša absolútne žiadne zlepšenie. To znamená, že vy ste našli nejakú náplasť na nejaké symptómy, ale neodstránili ste príčinu. To znamená, že vieme, ako to funguje. Je to vlastne dôsledok toho, že v tíme sa nachádza nejaký element, väčšinou je to človek, môže byť jeden alebo dvaja, ktorý nejakým spôsobom do toho tímu nezapasoval, nesadol, alebo v tom tíme rieši možno nejaké svoje problémy, či už sú veľké alebo malé, to v tomto okamžiku nebudeme riešiť. Ale čo je dôležité je, že tento travič studní väčšinou okolo seba šíri nejaké negatívne emócie, negatívnu náladu. A toto je veľmi nebezpečné, pretože my sme naladení na to ako ľudia, že emócie druhých iných ľudí dokážeme celkom dobre odchytávať a dovolíme samým sebe sa týmito emóciami nakaziť. A to je to, čo sa práve v tímoch, v ktorých sú traviči studní, deje. Človek, ktorý nie je v poriadku, prežíva nejaké ťažké obdobie, nie je mu dobre. Namiesto toho, aby to v sebe spracovával a povedzme išiel do coachingu, mentoringu alebo ja neviem, napríklad aj do psychoterapie, tak to šíri tú negatívnu náladu okolo seba. Dokonca traviči studní môžu mať aj také stratégie, že navzájom rozoštvávajú ľudí v tíme medzi sebou. To už by som povedal, je taký vyšší level toho nepríjemného. Niekedy je to naozaj o tom, že ten travič, ten človek, povedzme, má alebo prežíva nejaké zrovna náročné obdobie, ale namiesto toho, aby to riešil konštruktívne alebo vyhľadal nejakú odbornú pomoc,
takto necháva prútiť zo seba a to potom následne kontaminuje všetkých tých členov v tom týme. Obávam sa, že v takomto prípade môžete, samozrejme ten prvý krok je, tá prvá intervencia je o tom, že musíte identifikovať takéhoto tráviča. Či niekto taký sa v tom týme nachádza. A to získavate aj nejakým priamým pozorovaním, ale aj nepriamými informáciami, kedy vám ľudia hovoria, počúvaj, ako s týmto Jožkom to není úplne OK, má také zvláštne poznámky, je tak stále negatívne naladený a tak ďalej. Vy si v tomto okamžiku môžete povedať, že ono to nejak prejde, nejak sa to vstrebá a niekedy sa to aj naozaj stane. Ale pokiaľ po dlhšom období, a to dlhšie obdobie je väčšinou 2 až 3 mesiace, nevnímate nejakú zmenu a ten človek naďalej rozsieva také tie negatívne emócie, tak je potrebné zastaviť sa a položiť si otázku, že či má ďalej význam zotrvať v nejakom vzťahu, či ho držať v týme a spolupracovať s ním. Častokrát manažeri v tomto zaváhajú, pretože nehodlajú obetovať takéto medziľudské, to vzťahové na úkor odbornosti toho človeka. Až si povedia, áno, toto je síce pravda, on tu nerobí dobrotu, on tu robí zlú krv, ale zase je to výborný odborník. Môj osobný názor na to je, že žiada odbornosť nestojí za to, aby vám to rozleptalo znútra celý tým. Takže pokiaľ naozaj ste dali šancu tomu človeku alebo ponúkli ste mu pomocnú ruku, že mu viete pomôcť s akýmkoľvek problémom, pretože vždycky to trávenie tých studní, tie negatívne emócie sú nejakým dôsledkom, je tam nejaká príčina, môžete pomôcť, podať pomocnú ruku s odstránením tej príčiny, ale niekedy to nemusí stačiť a niekedy to nepomôže. Bohužiaľ, v takom prípade musíte zobrať do ruky takéto manažerské žezlo a povedať, no je mi to veľmi ľúto, ale budeme sa musieť s tebou rozlúčiť. Patrí to takisto do manažerskej práce, je to tá nepríjemná časť alebo tá nepríjemná zložka toho manažerovania, ale pokiaľ naozaj chcete chrániť zvyšok týmu pred to, aby sa vám úplne rozložil a ponoril sa do nejakých negatívnych emócií alebo depresie alebo prestal byť úplne výkonný, tak jednoducho v určitom okamžiku musíte urobiť ten chirurgický zákrok, zarezať do toho organizmu, toho týmu a tú nepríjemnú, tú bolestivú cystu, ktorá tam je, alebo toho traviča, studni jednoducho zobrať a rozlúčiť sa s ním. Samozrejme, väčšinou takýto travič studni, keď už hovoríme o tom rozlúčení, nie je len o tom, že šíri nejaké negatívne emócie, ale aj nepodáva úplne žiarivý pracovný výkon, čo je pre vás dôležitá informácia, pretože ak ukončujete pracovný pomer, tak to nemôže byť len na základe nejakého feelingu, ktorý ste si odniekadiaľ vycucali, ale mali by ste mať v rukách nejaké podklady, ktoré hovoria o tom, že tento človek naozaj nepodáva tie pracovné výkony. Možno si poviete alebo položíte takú otázku, no dobré, a čo keď podáva tie pracovné výkony? Môže nastať aj taká situácia. No tak ja mám taký hrnček, alebo som videl taký hrnček, a na tom hrnčeku bolo napísané pravidlá pre komunikáciu so šéfom. Tak prvý bod bol, že šéf má vždycky pravdu. A druhý bod bol, keď šéf nemá pravdu, tak platí bod číslo 1, že šéf má vždycky pravdu. Takže aj keď ten človek podáva výkony, tak ten jeho negatívny dopad tam bude stále pretrvávať. A ja teda by som, pokiaľ máte relatívne dobrý, nový tím, ktorý je pripravený na nejaké výzvy, tak by som to neriskoval a samozrejme pri zachovaní všetkých náležitostí by som sa s takýmto travičom studní rozlúčil. Jednoducho sú situácie aj v bežnom živote, kedy si s určitými ľuďmi nesadnete z rozličných dôvodov, sú situácie, kedy máte vzťahy so svojimi známymi a niečo sa zmení v tom vzťahu, zrazu ten človek sa zmení, je trošku iný, nesedí vám to a prerušíte tie vstupy. A prerušíte ten vzťah. Jednoducho tak, ako vzťahy vznikajú, no tak vzťahy aj zanikajú a to sa týka aj ukončenia alebo prerušenia spolupráce s travičom studní. Je to naozaj taká neúplne ľahká, jednoduchá téma. Vyžaduje si to skutočne od vás veľa vnímania, pozorovania, všímania si, pretože možno je tam nejaká akoby nábehová fáza, kedy ten človek nie je v pohode, ale ešte sa neprejavuje natoľko negatívne, aby to ovplyvňovalo ostatných členov toho týmu.
máte šancu, ak to odchytíte včas, tak môžete s tým človekom ďalej pracovať, ale naozaj sú situácie, kedy prichádzate do toho okamžiku, že sa musíte rozhodnúť. No a pre dobro tímu musíte obetovať jednotlivca. Tak, takže toľko k tomu, kto je trávič studní, čo nám robí v týme, ako si s tým človekom poradiť, alebo ako to vyriešiť. Hovorím, nikdy to nebude jednoduché, ale verím, že vám to možno, tento videopríspevok, toto moje rozprávanie dá takú optiku alebo také upozornenie, že pozor, možno tam už vnímate v tom týme nejakých ľudí, ktorí by mohli byť potenciálni traviči, takže si dáte na to väčší pozor a môžete práve to negatívne, ktoré len nabieha, odchytiť práve v tej prvopočiatočnej fáze. Tak, v tomto okamžiku je to teda k travičom studní samozrejme všetko. No, ono, nie je to všetko, dalo by sa určite rozprávať o tom viacej, ale v tomto okamžiku z mojej strany je to všetko. Verím, že príspevom vám bol užitočný alebo bude užitočný niekedy v budúcnosti, keď sa stretnete práve s takouto situáciou, že budete konfrontovaní s travičom studní. Držím vám palce a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa.